Prvou zástupkyňou primátora nášho mesta je Eva Nemčovská. Do funkcie vo volebnom období 2018 až 2022 nastúpila 7. januára. Okrem toho pôsobí v sociálnom odbore mestského úradu a v odbore vzdelávania, športu a kultúry v oblasti školstva. Eva Nemčovská bola vysokoškolská pedagogička v odbore verejné zdravotníctvo na Fakulte zdravotníctva a sociálnej práce Trnavskej univerzity. Má tiež skúsenosti s riadením a realizáciou európskych projektov. Na čele Mestského úradu v Trnave je Katarína Koncošová. Novú prednostku vybrala personálna agentúra počas dvojkolového výberového konania. Katarína Koncošová má bohaté skúsenosti s prácou v samospráve, pretože kedysi pôsobila na Mestskom úrade v Nitre. Podľa jej slov je smerovanie nášho mesta veľmi pozitívne a v budúcnosti ho chce ešte zlepšovať. Trnavská vodárenská spoločnosť zvýšila od 1. januára ceny vodného a stočného. Obyvatelia zaplatia ponovom za meter kubický vody takmer 89 centov a za odvedenie toho istého množstva vody do kanalizácie viac ako 1 euro. Nárast cien zdôvodňuje TAVO s investíciami do vodovodných potrubí a do čistiarní odpadových vôd. Na železničnom priecestí na Kamennej ceste nefunguje svetelná signalizácia. Vodiči preto musia byť opatrní a pri prejazde cez priecestie musia zvýšiť pozornosť. V jeho blízkosti polícia osadila dopravné značenie Stop, stoj, daj prednosť v jazde. Rušňovodiči pri tomto priecestí spomaľujú a ohlasujú svoj príchod hlasným trúbením. Na oprave signalizácie železnice stále pracujú. Spoločnosť FCC bude tento týždeň zbierať vianočné stromčeky. Od pondelka 7. januára od 7. hodiny ranej môžete vianočné stromčeky vyložiť k smetným nádobám pri svojich bytových domoch. Z predrodinných domov ich budú zberať 12. a 26. januára.